A bližšie zhodnotenie by som prenechal šéf-trénerovi klubu Radovi Kolníkovi a aj ostatným trénerom. Dobrý deň, dobrý večer. Ja by som takisto chcel poďakovať, neviem, čo minulý rok som tuším, tak to nejako podobne bolo. V prvom rade vám, vašim deťom, vedeniu klubu, trénerom. Myslím, že každý robil, čo sa dalo, každý to robí, myslím, že s veľkým zápalom a teda dúfam, že to bude pokračovať aj následujúcu sezónu. Ja si myslím, že to bolo aj pre trénerov veľa ľahšie pracovať vlastne na domácom štadióne a opäť času, čo sme stratili pred tými 2 rokmi, alebo teda 2 roky v autách, v autobusoch, takisto vy, tak bola tá práca v tomto smere uľahčená. Tým pádom nám teda možno, že aj tých tréningov tam išlo viacej, bolo viacej priestoru na lade. Ja by som vám z hľadiska teda toho hodnotenia prebehol všetky tie ročníky, ktoré sme mali. Je to priamo hodnotenie od trénerov, ktorí tie ročníky trénovali. Trošku to možno skrátim, aby som nerozprával dlho. Čo sa týka predprípravky, tak tento ročník pre nás vlastne predstavuje kostru celého klubu, počet detí, ktoré sa tam podarilo prilákať na hokej, bude tvoriť ročníky v budúcich rokoch. Posledné 2 roky sme trpeli, že nedostatok detí v tomto ročníku z dôvodu absencie hokeja. Od začiatku sezóny sme teda začali vytvárať náborové aktivity, kde mali deti možnosť si hokej vyskúšať. Sme radi, že sa o tento krásny šport nestratil záujem v našom meste a neviem teda, či všetci ste už chodili na ten hokej od augusta, kde sme teda trénovali v počte možno 20-25 detí, tak potom ku sezóny už keď sa pozreli ste na ten ľad, tak bolo tam cca 70-60, niekedy aj 80 detí na lade, čiže to bol taký ten primárny cieľ náš, čo sa týka tejto vekovej kategórie. A myslím, že teda, že sa nám ho podarilo splniť. Sezóna začala letnou prípravou, 3-krát do týždňa deti trénovali, venovali sa všeobecnej príprave, ktorá je v tomto veku veľmi dôležitá. Počas augusta mali deti letný tábor s zábavným programom. Na lade sme začali, teda, ako som spomínal, v auguste. 3 tréningy na lade, jeden suchý tréning telocvičný. Postupne nám pribudli také príjemné starosti, ako deti pribúdali na ten hokej, tak aj my sme museli to riešiť z hľadiska trénerov, aby mali dostatok trénerov na lade, tak už potom bolo treba teda, aby bolo minimálne 5-6 trénerov na lade, plus teda chalani, ktorí sa venovali deťom novým, ktorí prišli do klubu, takže to sme vedeli zabezpečiť a myslím, že to potom už ku koncu fungovalo. Čo sa týka nejakých zápasov, turnajov, viem, že možno niektorí si tam boli prekvapení, že tie výsledky, ja neviem, s Nitrou alebo s Trenčínom alebo s nejakými tými silnejšími klubmi, po prípade dokonca aj s Novým Mestom tam neboli nejaké ideálne tie výsledky, ale keď si to tak zoberiete, tak tie deti naše, vaše, ktoré prišli v priebehu sezóny, tak sú 2-3 roky pozadu od tých ostatných, takže netreba tam robiť nejakú tragédiu z toho. Dôležité, aby ich to bavilo a určite budú napredovať. Myslím, že za 2 roky, keď sa takto budeme znova stretávať a rozprávať, tak uvidíte ten pokrok. Čiže tam tie výsledky netreba riešiť deti, aby boli vedené k tomu nejakej tej súťaživosti, ale hovorím tam, že sa prehralo Nitra, neviem, 50 gólov, tak tie detská sú tam niektoré aj 4 roky už na lade a vaše deti boli na lade možno pol roka, hej, takže to tam bolo aj vidieť. Prešiel by som potom prípravka 3+4, tu som teda konkrétne ja trénoval. Toto bolo hodnotenie 0-1 trénera Hudeca Ondreja Vala takisto. V tejto kategórii 3+4 pracujeme už 2-3 sezónu. Máme tam nejaké počas sezóny dobré umiestnenia na turnajoch, ale k tomu by som sa nejako nevracal. Ja by som tam chcel myslieť, že ten ročník nejako pozitívne skôr zhodnotiť, pretože tam chalani naozaj myslím, že boli celkom dobrá partia. Bolo tam aj dôležité, že mali svoju kabínu, hej, fungovali sme pred tréningom, mali sme spoločné rozcvičky v kabíne. Decká veľa sa rozprávali, veľa komunikovali spolu, ja myslím, že to bolo potom aj vidieť. A ozaj ten ročník jediné také mínus je tam také, že ich je tam málo, hej, je ich tam nejakých 12 jedných, 12 druhých. Počas sezóny nejaké decká pribudli, samozrejme musia to korčuliarsky všetko doháňať. Je tam teda, ale sú tam aj nejakí chlapci z Nového Mesta, ktorí k nám prestúpili, aj dievčatá, tak myslím, že ten kolektív tam ozaj fakt dobre pracoval a bolo to vidieť aj na nejakých tých výsledkoch v turnajoch. V tréningovom procese sme sa zamerali hlavne na koučovanie hernej činnosti jednotlivca, vedenie puku, prihrávanie, stojí v pohybe. Herné role vám nemusím rozprávať.
skôr z takého trénerského hľadiska. V týždni sme mali 3 až 4 tréningy. Tým teda, že sme boli na Piešťanskom štadióne, tak sme tam mali aj nedeľu tam pridaný taký 1 hodinkový lat, kde sme si teda volávali súperov z blízkeho okolia, aby tí decká každý druhý, tretí týždeň mali nejaký prípravný zápasy. A ozaj potom možno už to bolo aj vidieť, že tie decká boli dosť rozhraté a fakt tam môžem ten ročník hodnotiť len pozitívne. Čo sa týka piatakov, tuto mám hodnotenie od trénera. Sezónu v tomto ročníku začalo 13 hráčov a 1 brankár. V lete sme absolvovali sústredenie na Dubniku, kde sme pripravili zaujímavý program. Spestrili sme si tak letnú prípravu. Od sezóny nálade bol pre tento ročník náročnejší, nakoľko sme v tejto kategórii pociťovali oproti iným týmom po veľa veciach, že zaostávame. Dôvodom bol hlavne nedostatočný počet tréningov v posledných 2 rokoch. Ďalší faktor, ktorý negatívne vplýval na tento ročník, je fakt, že detí je málo a chýbala taká zdravá konkurencia. Avšak sme sa vedeli s týmto popasovať a hlavne od polky sezóny musíme teda už povedať, že ten ročník fungoval lepšie. I keď tam boli, samozrejme, bolo tam aj jedno také divoké rodičko a ja som si, že od toho rodička už to potom išlo celým správnym smerom a veríme teda ďalšiu sezónu. Zase sa nejaký rôčik chlapci posunú. To bolo hodnotenie od trénera Hudeca a to Tomáša Učňa. Potom by som prešiel k šiestakom. V kategórii mladších žiakov je veľký prístup do ďalších sezón, nakoľko je ideálny počet hráčov, tým pádom aj na zápasoch detská dostávali dosť priestoru na rozvoj. Dosť tam bolo ovplyvnenie, hlavne ten začiatok sezóny malým Lukom Učnákom, ktorý sa k nám vrátil z Trnavy a vedel on to úzko proste tak strhnúť, že tí chalani a dievčatá sa na neho nabalovali a mali sme tam ozaj dobrý štart do sezóny a kopec zápasov sa povyhrávalo, potom Luka aj na základe toho, že prišiel pozrieť regionálny inštruktor, tak bol odporúčený na ostačenie o 2 roky, tak hrával za 7-akov, kde takisto patrí k najlepším, ale tam zase potom utvoril priestor pre chalanov 6-akov, aby mohli viacej teda na lade hrať a viac v tom zápase absolvovať minút. Takisto by som povedal, že nám do tohto ročníka prišli 3 hráči z Nového Mesta, čo len zvýšilo kvalitu a konkurenciu. Veľké pozitívum sú 3 brankári v jednom ročníku, že to už dneska sa nevidí len tak ľahko, čiže tam takisto je to fajn, že máme tam 3 brankárov a chalani teda, nebolo to tak nejako, že by si závideli alebo niečo, proste taký dobrý kolektív brankársky a tiež podporovali si, pomáhali si na tréningoch, zápasoch a myslím, že to fungovalo. No, čo sa týka 7-akov, tento ročník týždne absolvoval 6 tréningov, 1 zápas, 4 tréningy z toho sú na lade, 2 tréningy na suchu, kde sa pracovalo na správnej technike pohybového aparátu, sile, odrazovej sile a tak ďalej. Na začiatku roka sme spravili dosť veľký posun v disciplíne, ako aj v tímovej práci. Samozrejme, každý sa hokejovo individuálne posunul vpred. V sezóne sme dokázali hrať vyrovnané zápasy, či už na remizu alebo výhru s poprednými tímami na Slovensku, avšak pred nami je ešte stále veľa práce. Tam tí 7-aci, tých vieme teda, že máme dosť, doplňovali 6-akov, keďže tam pravidlá zväzové to umožňujú, chodívali niektorí hrať aj za mladších v Piešťanoch, alebo chodívali hrať aj za mladších do Nového Mesta, takisto chlapci, ktorí mali na to, tak chodívali hravať za 8-akov skoro celú sezónu. A myslím, že tam im dosť pomôže ten ročník bol kvázi z hľadiska toho počtu rozdelený, že hrávali za 7-akov, za 6-akov, jedných za 6-akov, druhých za 8-akov, prišla sobota a každý mal nejakú tú zápasovú minutáž, čo bolo fajn. 8-aci, tréner Ondrejka. Sezónu sme začali letnou prípravou koncom maja, letnú prípravu sme mali spojenú so 7-akmi, trvala 6 týždňov, v júni boli dovolenky. Po 2 rokoch v Novom Meste sa konečne mohli využívať na trénovanie domáci štadión. Cez sezónu sme najskôr trénovali spoločne s 8-9, do týždňa sme mali 4 tréningy, 1 lat a 1 s kondičným trénerom s Lukom v THM-ku. V soboty sme hrali zápasy domáce, teda tam trošku také negatívum, alebo teda ťažšie možno pre vás rodičov, ktorí ste chodili, že tie domáce zápasy zahrávali v Novom Meste na ich štadióne, takže tam nevideli ste ich doma tie deti, ale museli ste teda vycestovať za nimi vždycky von, keď hrali za 8-akov, hej. Od nového roka sme začali trénovať so 7-akmi, nakoľko začala hrať SR 18 domáce zápasy po obede, tak museli upraviť trošku tréningový cyklus.
tréner hodnotí, že sa chlapci zlepšili vo všetkých činnostiach. Deviataci. Sezónu sme začali letnou prípravou, trvala 6 týždňov, každý hráč dostal individuálny tréningový plán na mesiac júl. V auguste sme potom odohrali prípravné zápasy, od septembra začala liga. Dokázali sme trápiť skoro každého supera, avšak do prvej šestky sa nám nepodarilo dostať a teda hrali potom tú spodnú časť súťaže. Od januára sme zapojili pravidelne 2 až 3 hráčov do dorastu, čo trénera tešilo. Tréningy sme mali 4-krát do týždňa, už 2-krát na suchu. Aj tento ročník teda bol spojený ako združenie s Novým Mestom, kde hráči z Nového Mesta chodívali aj na tréningy k nám a niektorí teda aj do tej ďalšej sezóny vieme, alebo môžeme povedať, že prestupujú k nám do Piešťan, čo sme radi. Hráči ku každému tréningu pristupovali zodpovedne, takisto tréner hodnotí veľký posun. Čo sa týka dorastu od trénera Hudeca, po 2 rokoch sa nám podarilo znova prihlásiť do súťaže kategóriu dorastencov. Letnú prípravu začali naplno, 6 týždňov, 30 tréningových jednotiek. Tréningy boli zamerané na rýchlostný silový rozvoj, na čom pracoval hráčmi hlavne náš kondičný tréner Slúka. Ďalšie tréningy boli zamerané na rozvoj vytrvalosti, obratnosti, palicovej techniky. Záver sezóny udržil kolektív pri hre paintball. Sezónu na ľade sme začali na konci júla. Vstup do súťaže bol síce náročný, keďže teda mali sme tam, myslím, že najmladší tým v tej súťaži, keďže to boli všetko prvoročiaci. Avšak už potom počas súťaže bol vidieť takisto posun a určite sa bude očakávať túto ďalšiu sezónu, kde už teda chlapci budú trošku skúsenejší a zvyknutejší na ten dorastenecký hokej, ktorý je teda oveľa rýchlejší. Tréner takisto hodnotí počas tohto roku dobrý kolektív, silný kolektív a takisto bol vidieť progres. Takže z mojej strany asi toľko. Ďakujeme. Teraz by som poprosil ekonóma klubu, aby zhodnotil finančnú stránku. Dobrý deň, tak ja sa aj predstavím najskôr. Som Marian Seidler, asi všetci ho nepoznáte, lebo to je vládový tvári, vďaka tomu, že máme výbornú náborovú aktivitu. Takže Marian Seidler, som sekretárom klubu, starám sa o financie, o prehľad financií. Považujeme, všetci, čo sme tu, považujeme za veľmi dôležité, aby v peniazoch vo financiách bol prehľadnosť, bola transparentnosť a na tom nám veľmi záleží, pretože sa pracuje s peniazmi hlavne rodičov a štátu, čo je dôležité. Mám pripravené 4 slajdy na túto prezentáciu. Snažil som sa, aby to nebolo veľmi dlhé, aby to nebolo príliš veľa čísel, tak kto bude mať záujem o detailné čísla, hneď sa tomu venuje prvý slajd. Na našej stránke máme kolónku transparentne, ktorú vidíte tam hore v tom žltom alebo žltým písmenom. Keď si na to kliknete, nájdete tam každý mesiac detailne rozpracovaný plusy a minusy, teda príjmy a výdavky v tom mesiaci, aké sme mali obraty. Kto bude mať záujem si detailne pozrieť, môžete si pozrieť za posledné, myslím, že už 2,5 roka to máme, teda 2,5 sezóny. Tam sú tie detailné informácie. Tu som sa snažil prehľad o tejto sezóne, ktorá práve skončila, pripraviť na druhom slajde. Aby ste vedeli, ako veľký klub sme, tak podľa toho si to viete nejako predstaviť. Celkové príjmy sme mali vo výške 242 000, celkové výdavky 226 000, rozdiel hospodárenia je plus 16 000. Je to nejakých 5-6% z celkových príjmov, pretože považujeme vyhodnocujeme to ako vhodné, ako priaznivý stav financií v takomto stave, pretože je dobré si spraviť do budúcna nejakú rezervu do ďalších sezón. Na ďalších 2 slajdoch ešte potom môžete nájsť, na čo sa rozdeľujú celkové príjmy, aké sú najväčšie položky, čo vytvárajú tieto príjmy, na ďalšom slajde, čo vytvárajú tieto výdavky. Čo sa týka príjmov, tak najväčšie príjmy, z čoho ten klub náš existuje, z čoho žije, z čoho vyplácame trénerov, z čoho vyplácame všetky náklady, ktoré klub vytvára, tak nech sa páči. Získavame finančné príspevky zo Zväzu ľadového hokeja. Funguje to tak, že
vydajú výzvu, na ktorú náš klub je oslovený. Vypracuje sa nejaké podľa pravidiel Slovenského zväzu ľadového hokeja sa vypracujú podklady a takým štýlom dostaneme peniaze od štátu cez Slovenský zväz ľadového hokeja. Druhý najväčší príjem do klubu sú rodičovské príspevky. Tam na zbieranie rodičovských príspevkov používame už druhú sezónu tú aplikáciu Paysi, ktorá veľmi sprehľadnila, stransparentnila výber aj pre rodičov, aj pre nás, pre klub sa s tým ľahšie pracuje, tak sme veľmi radi, že to tak funguje. A ostatné ďalšie príjmy do klubu sú ešte veľmi výrazný príjem, z 2% sme mali vo výške 50 000, ako vidíte, a v neposlednom rade sponzorské príspevky, ktoré v uplynulej sezóne boli vo výške 44 600, za čo aj v tomto mene, ale určite ešte vedenie poďakuje. Takže je to, na čom stoja príjmy klubu, sú rodičovské príspevky, potom z fondu SZLH, potom 2% a potom sponzorské, to sú hlavné príjmy. Čo sa týka výdavkov, samozrejme, ako asi predpokladáte, najväčšie výdavky sú na mzdy. Mzdy hlavne trénerov, činelníkov okolo ľadu, rozhodcov, to všetko platí náš klub. Počet trénerov už neviem, koľko máme, to zase bolo povedané, tak títo všetci tréneri dostávajú 11 výplat do roka, do sezóny. Máme dvoch stálych trénerov, to tu asi bolo povedané, tí sú platení 12 mesiacov. Na tomto vidíte, si môžete prečítať, čo sa vlastne, z čoho skladajú tie výdavky. A detaily môžete teda vidieť na tom transparentne, ktoré tu máme. Čo sa týka ešte účtovníctva, som chcel povedať, ja vlastne len pripravujem podklady pre účtovníctvo. Účtovníctvo nám robí účtovná firma Ecofis do Spiešťan a tí robia vlastne, tí zaúčtovajú do tých účtovných kníh a podávajú na daňové priznanie. Čo by som, či chcete niečo doplniť ešte, páni, môžete asi povedať. Dobre, tak ja by som teda tiež sa krátko si predstavil, neviem, už som meškal možno, že bolo predstavené, tak moje meno je Peter Bohuš, som členom výkonného výboru. Toto bude v poradí už moja 8. sezóna, kedy sme teda nejako prestavali ten klub. Možno len v krátkosti predstavím tú organizáciu, ktorá dnes pozostáva okrem trénerov z týchto členov, nazývame to teda vedenia klubu, ale principiálne HK Havrani sú občianske združenie, má 5 zakladajúcich členov združenia, štatutárom je Michal Peško. Týmito členmi občianskeho združenia ako zakladajúci členovia sú ešte Filip Budec, Rado Kolník a Lukáš Moravčík. S tým, že ako bolo povedané, Filip Budec a Rado Kolník zastávajú tú športovú časť v rámci klubu a Filip zastrešuje pozíciu GM, ktorý má na starosti celé to organizačné zabezpečenie klubu aj po tej administratívnej stránke. Sú to v podstate full-time zamestnanci klubu, ktorí majú na starosti tú permanentnú a dennodennú prácu v klube. Miško Peško, okrem toho teda, že je honosným predstaviteľom nášho klubu v podobe prezidenta, tak je aj tým zodpovedným štatutárom, ktorý teda za všetko sa podpisuje a preberá plnú zodpovednosť. A teraz je to možno troška úsmevné, ale s tým súvisí aj tá zodpovednosť súvisiaca so zápasmi, so zabezpečením, dodržiavaním pravidiel, predpisov, ktoré sme sa zaviazali dodržiavať v súlade s pravidlami Slovenského zväzu ľadového hokeja. Čo sa týka teda tých ostatných, tak ako
už mi Maroš predstavil, tak Maroš má na starosti celú tú ekonómiu. Dá sa povedať, že ja spolu s Marošom sme tu práve tí, ktorí majú na starosti celú otázku súvisiacu s financovaním a zabezpečenia financovania klubu. Bude to tu potom ešte predstavené v rámci rozpočtu. Keď sme v tom 2017 vstúpili do klubu, tak to bol taký ten hlavné motto, a to je stať sa dôveryhodný partner pre rodičov, aby rodičia vedeli, kam ich peniaze idú, stať sa dôveryhodným partnerom pre partnerov, pre spoločnosti, ktoré nás podporujú. Už to, že máme 50 000 z 2%, tu je aspoň vidieť, že tá asignácia 2%, čo to vlastne znamená. Bez týchto peniazí by sme v podstate nevedeli fungovať v tej štruktúre trénerov. Nemohli by sme si dovoliť mať tak kvalitných trénerov, takže v podstate to je ten základ, na ktorom stojíme, a teda tí partneri a vy ako rodičia, tak dúfam, že tú vašu dôveru si postupne získavame. Preto sme sa aj rozhodli to transparentne uverejniť a za seba konštatujem s plnou vážnosťou, že v klube už 7 rokov nie je ani jeden cent nejakého hotovostného black cashu alebo podobných vecí. Fungujeme čisto na báze oficiálneho uverejňovania každého jedného pohybu na našom klube. Máme tu potom ešte manažéra pre komunikáciu Miško Čuridlo, ktorého nikdy nevidíte, lebo vždy je backstage, ale teda Miško parádnu robotu odvádza. Máme zodpovedného skladníka Ďuri Puteru a kustoda Mateja Peškoviča. Máme aj posilu, a to je pre nasledujúcu sezónu. Som veľmi vďačný za to, že Tomáš Učeň prijal pozvanie do klubu a veríme v to, že posilníme oblasť projektového developmentu klubu, kedy je veľmi veľa vecí, ktoré treba rozvíjať, a v zásade nehanbím sa povedať, že na to nemáme toľko časového priestoru, aby sme ich mohli rozvíjať. Mrzelo nás to, takže Tomáš, vítaj medzi nami. Troška opúšťaš tú. A ešte druhá taká vec, ktorú považujeme za takú polozvládnutú, a možno, že si treba aj priznať, že nezvládnutú, tak je merchandise. Každý rok iná identita, iný výzor. Skúšali sme lacnejšie verzie, drahšie verzie. Potom rodičia majú z toho nechuť a majú pocit, že si idú vyrábať vlastné trička, vlastné bundy. My v zásade akože v tomto sa snažíme byť akože taký OK, no tak vnímame to, že je to svojím spôsobom nepriama kritika. My ju príjmame a treba ale povedať, že HK Havrani je naše logo pod ochrannou známkou s R-kom, takže máme na to autorské práva a copyright, tak vás naozaj poprosím, je to značka, ktorú si budujeme, a na to verím, že Tomáš nám pomôže a vytvoríme spoločnú identitu. Nájdeme systém, ako to dostať medzi deti, ako to dostať medzi fanúšikov, medzi rodičov, ako to dostať do mediálneho priestoru. Možno, že si už všimli, že na tom aj intenzívne pracujeme. Čo sa týka toho skladníka, tak, alebo možno potom tieto už ostatné informácie by som dal potom slovo zase Miškovi, ale ešte si dovolím privítať medzi nás našeho staronového trénera Roba Parádyho. Takže Robo, vítaj medzi nami, je to jeden špičkový tréner. Som veľmi rád, že sme dokázali dostať medzi nás. Takže toto, čo sa týka tej organizácie ako takej, ešte poslednú vetu a už potom odozdám slovo. S Lukášom Moravčíkom, mnohí z vás si to asi nepamätáte, lebo je tu veľa nových tvári, možno tieto staršie tvári si to pamätajú. Sme v podstate vstupovali pred 7 rokmi, mali sme tam decka, veľa vecí sme nechápali, prečo fungujú, ako fungujú. V
po 8 rokoch tie naše decká nám celkom vyrastajú a častokrát dostanem tú otázku, že OK, tak vyrastú vám deti, odídu deti z klubu a čo ďalej s klubom, tak tu dávam verejný prísľub, že už posledné 2-3 roky sa snažíme z toho spraviť fungujúcu organizáciu, ktorá so mnou a s Lukášom nemá nič spoločné. Preto aj také široké vedenie, preto každý tam má svoju zodpovednosť. Snažíme sa, aby sme tie pozície v klube sprofesionalizovali, aby to nebolo založené, lebo ja teda od začiatku pôsobím ako dobrovoľník a tak aj zostanem. Som hrdý na to, čo sa nám podarilo doteraz spraviť. Máme pred sebou ešte veľa práce a potrebujeme definitívne zastabilizovať to, že fungujeme na štandardných dlhodobo udržateľných vzťahoch na Zimáku. To je asi taká tá posledná úloha, ktorú vyriešiť a pripraviť ten klub na to, aby to bolo jedna malá fungujúca firma, ktorá má svoje, lebo vy v podstate tým, že dáte dieťa 5-6 ročné k nám, tak vy ho k nám zverujete a dôverujete nám, že za 3-4 roky vám neoznámime, že nás to prestalo baviť, lebo moje dieťa vyrástlo, tak to v žiadnom prípade nie. Verím, že toto je začiatok niekoľkoročnej, dlhoročnej tradície tento klub. Takže toľko k organizačnej štruktúre. Ďakujeme. Čo sa týka Europuteru, skladníka, v podstate tam len ohľadne informácie vrátenia výstrojí, tak chodí vám to aj mailom, dátumy a časy. Čo sa týka tých zapožičaných setov pre najmenších, tých bolo požičaných okolo 50. Tam je dohoda cez mail takisto napísaná, že kto nebude vrácať teraz tú výstroj nehasil do ďalšej sezóny, tak sa mu prolonguje ten depozit vratný a bude sa to riešiť potom pri výmene alebo pri vrátení tej výstroje. V nasledujúcej sezóne, ktorá nás čaká teda po letnej príprave, začiatkom niekedy v septembri, to ešte sa zeleho oznámi presný dátum súťaží, plánujeme sa počas mája, alebo teda začiatkom júna prihlásiť do súťaží jednotlivých ročníkov v plnej štruktúre. To znamená, že po 3 sezónach, ktoré sme 2 odohrali v združení v Novom Meste a jednu teda v združení, bohužiaľ tých osmakov hrajúcich v Novom Meste zápasy, tak v tejto sezóne nasledujúcej plánujeme prihlásiť všetky ročníky samostatne pod hlavičkou HK Havrani do jednotlivých súťaží a figurovať vlastne s našimi súpiskami maximálne doplnení o hráčov na hosťovaní z iných klubov. Aby sme si predstavili trénerský kolektív pre nasledujúcu sezónu, tam by som začal poďakovaním sa trénerovi brankárov Máriovi Rátovi, ktorý pôsobil v podstate dlhé roky a sezóny v našom klube, kde odovzdal veľa roboty a nemal to vždy ľahké, pretože tam tých asistentov sme mu ťažko zháňali a nahradí ho tam teda menovaný Robo Paradí na tejto funkcii. Pomáhať mu budú Janko Mihálik a Ondro Tranži, ktorí sa k nám pripojili už počas sezóny, ste ich mohli vidieť na tréningových jednotkách aj svojich jednotlivých ročníkov, ale aj teda na brankárskych tréningoch a aj na predpripravke ako výpomoc. Začal by som tým pádom od vrchu, teda najstaršou kategóriou, ktorú plánujeme prihlásiť, a to je dorast, kde teda hlavný tréner bude Filip Hudec a asistent tam bude robiť Roman Ondrejka. Tam v podstate máme dosť hráčov na to, aby sme sa do súťaží prihlásili. Je to aj za teda naše iniciatívy stretnutia sa s určitými rodičmi deviatakov, ktorí vlastne nám potvrdili prihlášky do škôl v rámci Piešťana a okolia a tým pádom potvrdili to, že by hrali za túto kategóriu v rámci piešťanského dorastu. 9. ročník bude hlavný tréner Roman Ondrejka s asistentom Radoslavom Kolníkom. V 8. Ondro Valo, hlavný tréner, Filip Hudec ako asistent. V 7. hlavný tréner Rado Kolník a asistent Martin Kočo. Takisto by som ho predstavil ako novo objavenú tvár trénerského kolektívu. Samozrejme už ste ho mohli vidieť na tréningoch predpripravky aj niektorých turnajoch. V 6. bude
Ondrovalo ako hlavný tréner, Tomáš Učeň ako asistent. V 5-ke, to je v podstate ročník, ktorý bude hrávať v nedele, podľa teda nejakých smerníc CZLH, kde bude hlavný tréner Rado Kolník, Juro Butera a Rastio Lipka asistenti. A predpoklad, že budeme trénovať ako 4-ka, 5-ka v kope, kde bude takisto teda táto trojica figurovať. Pre túto sezónu, keďže ten počet v predpripravke, teda nazvime to 0-1-2, sme videli, že počet tých hráčov už bol až pomaly neúnosný, za čo sme teda vďační a teší nás to. A hľadali sme spôsob, ako rozdeliť tieto kategórie na kvalitný tréning, aby to prinášalo viac tým hráčom, tak sme sa metodicky s chalanmi dohodli a rozhodli teda, že to rozdelíme na P2-3, čiže druháci a tretiaci, a P0-1, čiže škôlkari a prváci. A garantom týchto ročníkov bude teda po dohode sa, čo som aj ja teda vďačný a teším sa z toho, že sme sa dohodli s Robom Paradým na túto pozíciu. Prenechám slovo teraz opäť Marošovi ohľadom poplatkov. Tak si nechám slovo ešte teda. Takže poplatky pre sezónu 2025-26 sme v podstate tiež vykomunikovali v rámci vedenia, že bude potrebné adekvátne dvihnúť niektoré poplatky, čiže tu je predstavenie jednotlivých poplatkov pre jednotlivé ročníky. Tá schéma tej platby zase stále ostáva ako kvartálna, čiže majú samozrejme možnosť rodičia, ktorí sa mailovo ozvú, buď Marošovi alebo mne, požiadať si aj o v podstate mesačnú platbu poplatkov. Momentálne v aplikácii Paysi ešte nemáte nastavené tieto poplatky. Budú v priebehu dneska, ešte zajtra, chceli sme to nastaviť po rodičovskom združení. Keď bude vlastne všetko oznámené, tak teraz by sme chceli, by som chcel povedať, ide o to sú predstavenie poplatkov. Je to aj na našej stránke HKH radi poplatky. To, čo vidíte vpravo, sú možné zľavy, aké sú možné dostávať z týchto poplatkov. To sú 25% zľava za súrodenca. A tam sú tri možnosti, ako sa dá uhrádzať poplatky. Máte nastavený každý svoj registračný profil v Paysi. Tam vidíte svoje poplatky. Štandardne to je nastavené, každý máte 4-mesačné platby. Kto by chcel to platiť mesačne, ako povedal Michal, môžete napísať jemu alebo mne, nastavím mesačnú platbu, inak všetci máte štandardne tú 4-mesačnú. To je ako prvá vec. Druhá vec, uplatnenie zľav, keď máte dve deti v klube, tak mi napíšete a ja upravím potom tie súrodenské zľavy na 20% zľavou. Táto zľava platí pre všetkých hráčov v klube, okrem hráčov, ktorí navštevujú 0, 1, 2 a 3. Táto podmienka je napísaná takisto. To sú všetko, čo teraz poviem a čo je v týchto slajdoch, môžete dohľadať na tej stránke o vytvorení poplatky. Čo sa týka takej novinky, ktorú sme zaviedli od tejto sezóny, je uplatnenie využitie toho, že získate ako rodičia zo svojho príjmu alebo získate od iných podnikateľov alebo od iných kolegov proste 2% do našeho klubu, tak by ste mi poslali skenom alebo doniesli osobne dve tlačivá, ktoré sú jedno potvrdenie o tom, že máte nárok na tie 2% a potom druhé tlačivo je vyhlásenie, kde je aj vypočítaná potom tá suma 2% z vašej konkrétnej dane. A to je doklad o tom, že naozaj si tie peniaze poukázali na účet občianskeho združenia. A tá suma, ktorá tvorí tie 2%, tak z nej 30%
bude vyčíslená a o to vám bude ponížený ročný poplatok v klube za rodičovskými poplatkami. To tam bude aj pekne napísané, že keď dám príklad, že vychádza vám daň, tie 2% za 100 €, 30% zo 100 €, 30 € a o 30 € vám bude ročný poplatok ponížený. Ak by ste teda zohnali viacej týchto potvrdení od kolegov alebo od firiem alebo všetko, tak sa to naakumuluje, spočíta sa tá suma a o tú sumu 30% z tej sumy bude ponížený rodičovský poplatok. Teoreticky to môže byť aj to najvyššie. To je jedna novinka a o druhej novinke, to je príspevok na športovú činnosť dieťaťa. Od 1. januára 2025 sa zmenil zákonník práce. Doteraz bola dobrovoľná bolo to platné, len to bolo dobrovoľné pre zamestnávateľov od 1. januára 2025 za určitých podmienok, keď to ten zamestnávateľ spĺňa, to znamená, že minimálne 49 zamestnancov, vy tam pracujete minimálne 2 roky a sú tam ešte nejaké super málo podmienok, tak môžete si uplatňovať, znova si môžete akože požiadať o príspevok na športovú činnosť vášho dieťaťa, vypláca vám to váš zamestnávateľ a je to do maximálnej výšky 275 € ročne. V mojom prípade, dávam príklad znova, v mojom prípade môj syn hrá hokej a niekedy v auguste bude, čo mu platím štvrťročné splátky, tak bude už uhradená suma 500 € počas tých 8 mesiacov. A tých 500 € ja si môžem požiadať, vypíšem si potvrdenia za týchto 500 €, že som odovzdal klubu ako rodičovský poplatok. Dám tu potvrdenie, ktoré si môžete vytlačiť na našej stránke, ktorú vám neskôr ukážem, a už to aj bolo SMS materiálmi predstavené, vám zamestnávateľ vyplatí 275 €. To znamená, zaplatíte 500 € a zamestnávateľ vám dá 275 €. To potvrdenie na tých 500 € si nájdete v aplikácii Paysi. Podrobný návod je aj znova na tej stránke poplatky, ale je to veľmi jednoduché. Vpravo hore je tlačítko, že chcete toto tlačidlo získať, stlačíte ho a už len idete podľa pokynov váš zamestnávateľ, vaše meno, priezvisko a za aké obdobie, vždy to je od 1.1. do konca roka, alebo aj v priebehu, keď ten príspevok spĺňate, to dáte, to je všetko už. Celé vám to vytlačí sa, je to predpripravené s našim podpisom štatutára klubu a s razítkom klubu, takže keby bol nejaký problém, je tam kontakt na mňa aj telefonický, aj mailový, ale verím tomu, že s týmto problém nebudete mať, lebo to je veľmi úzorne napísané. Takže zopakoval by som 2% sa dá znižiť ten rodičovský príspevok a potom príspevok na športovú činnosť dieťaťa. Máme. Asi som vyčerpal. Ja ešte doplním v súvislosti s tými poplatkami. Máme to nazvané, že sociálny program pre sociálne alebo teda program pre sociálne znevýhodnenie detí. Máme to v zásade od začiatku, uvedomujeme si, že niekto sa môže dostať krátkodobo do vašej situácie, čokoľvek. Tak prosím vás, kohokoľvek ľudňa aj osobne, bavme sa o týchto veciach. My na to máme vytvorený nejaký takýto sociálny program. V poplatkoch sa to chová, ako keby ste tie poplatky platili v plnej výške, takže aj to si uvedomujeme, aby to nemalo taký nejaký iný aspekt do kolektívu, tak ešte toto som chcel pripomenúť. Takisto by sme radi touto formou v rámci takéhoto združenia takto oficiálne sa radi poďakovali za podporu za predchádzajúcu sezónu partnerom. Videli ste v rozpočte, aký podiel, významný podiel a veľa z nich a ešte kopec ďalších iných firiem nám takisto poskytuje svoju asignovanú 2% dane. To je vlastne takisto, to bolo vidieť, že to je to, na čom tento klub stojí a padá. A nie sú to len sponzori a právnické osoby alebo fyzické osoby, za čo teda zároveň teda by som vás chcel poprosiť, privítame každé 1 euro. To, čo vieme ponúknuť, tak je najmä ten mediálny priestor v rámci tých kampaní, ktoré
robíme a budeme robiť vo väčšej miere, kde postupne všetkých týchto partnerov budeme predstavovať. Plánujeme, tak ako ste si to všimli, robiť, ak to finančné prostriedky dovolia, zápasy minimálne jeden vo víkende, vrátane tej svetelnej réžie a hudobnej réžie, kde takisto budú predstavovaní títo naši partneri. Veríme, že sa nám možno podarí vyrokovať aj nejaký priestor v rámci mantinelu, ale to by som nerad sľuboval. Okrem týchto partnerov máme aj partnerom, ktorý takisto by sa patrilo poďakovať touto cestou, a to je mesto Piešťany. My v podstate poberáme v súlade s dotačným mechanizmom finančné prostriedky tzv. Na priamu podporu. Tento rok to bolo vo výške niečo pod 5 000 eur. Je pravdou, že takáto priama finančná podpora v rozpočte na úrovni 200-220 000 eur je teda percentuálne relatívne malá, ale my si plne uvedomujeme tú nefinančnú podporu v podobe poskytnutia tej ľadovej plochy v minulej sezóne a takisto na budúcu sezónu garantovanej bezodplatne. Zároveň by sme radi poďakovali za perfektnú spoluprácu službám mesta Piešťany, ktoré sú správcom zimného štadióna. Vždy veľmi vecná, konštruktívna spolupráca, naozaj perfektná spolupráca a veľmi si to vážime a ďakujeme za tento prístup a veríme, že takto budeme spolupracovať aj ďalej. V neposlednom rade Slovenský zväz ľadového hokeja, kde teda viac ako intenzívne spolupracujeme na rôznych projektoch. Sme aj aktívni v rámci zväzu. Vážime si pôsobnosť 18 Piešťanov. Vytvára to veľké príležitosti a máme ešte rozpracovaných viacero projektov, ktoré by sme v priebehu 2 rokov radi postupne predstavovali. A takisto netreba zabudnúť na Trnavský samosprávny kraj, s ktorými sme takisto organizovali zo pár akcií a je tam aj nejaká finančná podpora v podobe projektu, ktorý s tým pravidelne podávame. Takže toľko poďakovanie. Možno Miško bude chcieť ešte poďakovať celému ostatnému kolektívu, ktorý pracuje na našich aktivitách. Áno, samozrejme netreba zabudnúť aj na celý stav okolo či už zápasov, alebo teda aj turnajov, ktoré organizujeme pod klubovou záštitou, čiže vždy 100% časomiera, čo si vážime ľudí okolo Jara Vrabla, že aj napriek veku niektorých zúčastnených činovníkov mimo ľadu sú stále aktívni a teda dobre sa s nimi komunikuje stále a myslím si, že im treba veľmi pekne poďakovať, takisto rozhodcom v zdravotnej službe a takisto organizátorom. Čo sa týka začiatku letnej prípravy, odoznám slovo Filipovi Hudecovi. Pekne. Tak letná príprava tak neštandardne začne až začiatku júna. Bude trvať 5 týždňov. Tréneri si postupne rozšľú po trénerskej porade jednotlivým ročníkom tréningové cykly. Tie tréningové cykly ako budú pozostávať z rôznych počtov tréningových jednotiek. Tie najvyššie začne dorazíme na 5 tréningových jednotiek. Ešte upresníme aj v porade s trénermi, či budú doraz trénovať samostatne alebo budú trénovať dennou. Teda to bolo našetnuté takto a budeme aj podľa počty detí vo chalánov, že koľko vlastne sa zúčastní tej letnej prípravy, veríme, že čo najviac a tým pádom by ten doraz vlastne spolu samostatne na tej letnej príprave delí na 8 vytrénovala spolu, 7 6 spolu a 5 4 spolu, čo tie tréningové jednotky plus predprípravka a tretiaci. Ale to vám si všetko bude upresnené v priebehu alebo na neskôršie budúceho týždňa, aby ste vedeli ďalej, jak budú tréningové jednotky, v ktorých dňoch a akých časoch. Brankári budú mať ako zvyčajne jednu tréningovú jednotku v týždni a
Čo sa týka otvorenia kúpeľnej sezóny, vlastne zúčastňujeme sa tejto akcie každoročne, takže ani tento rok nebude výnimkou. Otvorenie kúpeľnej sezóny prebieha 31.5., tak by sme vlastne chceli poprosiť všetkých detí, aby sa zúčastnilo čo najviac detí z klubu, aby sme tam vytvorili čo najväčší počet detí, aby sme ukázali, že vlastne sme pracovali aj na tej náborovej aktivite a bolo to vidieť. To sa týka tej letnej prípravy a teraz by som prvom rade sa trošku chcel ospravedlniť za to, že sme to nám tam písali niekedy v februári ohľadne tábora, ale v podstate stalo to na tom, že my momentálne stále nevieme, že aký je ten rozpis ľadovej plochy, čaká sa vlastne na reprezentácie, ako si tam vlastne dosadia tie jednotlivé kategórie, či už U15, budú tam aj viac kategórií v tom júli, takže tá plocha bude dosť vyťažená, zatiaľ nám bolo prisúdené v tomto dátume 21.7 až 27, že by sme tam mali nejaký priestor, aspoň pre jeden ten turnus týchto ročníkov 2014 a 2016. Vlastne bude tam zabezpečená strava ako obed na HS centre a takisto deťom pripravíme nejaké balíčky, týka sa to teda, bude tam nejaký džusík, hej, horálka, jablčko a nejaké ovocie, s tým, že vlastne deti si vždy na začiatku prevezmeme cca okolo tej 7:30. Deťom sa počas celého dňa budeme venovať rôznymi aktivitami, či už nálady, chceli by sme vlastne, aby tam boli minimálne 5 tréningových jednotiek nálady v tom týždni, ale budeme sa snažiť vlastne vybaviť čo najviac. Najlepšie, teda dúfam, že sa nám podarí 7 tréningových jednotiek, aby tam bolo aspoň 2 dní, 2-krát ten ľad. Ináč to bude doplnené telocvičňou, plus nejakým bazénom, aktivitami, či už vonku niekde. Bude zabezpečený vlastne štyria tréneri na každom tom ľade, plus tréner brankárov. Vybrali sme si tieto mladšie deti, nakoľko plánovali sme to pôvodne pre viac ročníkov, lenže keďže viem, že vy už ste museli plánovať aj dovolenky a tak ďalej, ja toho rozumieme a chápeme, takže z toho dôvodu sme sa rozvíjali aj tréneri, samozrejme, zle sa to plánovalo, keď sme nevedeli ten čas, aj tréneri už mali zabezpečované nejaké tie dovolenky, takže nakoniec sme sa rozhodli aspoň spraviť aspoň pre tieto mladšie ročníky a menšie deti. Takže v podstate ten program bude od pondelka do piatku, cena sa tam trošku zvýšila, lebo tam sa v podstate v tomto mesiaci platí plná suma, takže dostali sme to sumu do tej rozpočítať do tej ceny, tak preto je vyššie, v podstate nie je to minulý rok v auguste na tom tábore, kde boli vlastne najmenšie deti, prváčikovia, druháčikovia, tak tam tá cena bola preto nižšia, lebo tam nebola tá plná suma, jak vlastne teraz sa to využíva. Takže podobne všetko, ďakujem. Ďakujeme. Teraz by sme načrtli niečo k rozvojovým projektom a tým, ktoré plánujeme a tie, ktoré nejaké máme už za sebou. Tomáš. Dobrý deň, prajem. Ja len tak vo všeobecnosti, lebo však je začiatok sezóny a väčšinou tieto veci sú dlhodobé, či už skrátka dlhšieho časového hľadiska, či už tak v škále pol roka, ale tak, čo by sme chceli teda hlavne venovať, sú výmenné a vzdelávacie pobyty trénerov, zaviesť hokejovú angličtinu od tých najmenších detí, opäť sa venovať tomu mentálnemu coachingu a motivácii, ktorá tu vlastne už minulú sezónu prebehla a sme zistili, že to malo celkom pozitívnu odozvu. Takisto rozbehnúť ten merchandising a zabezpečiť tú plnú klubovú organizáciu, teda aj strategický rozvoj klubu. K rozpočtu sezóny odovzdám slovo Peťovi. Ešte k tomu strategickému rozvoju klubu, to je to, na čom budeme najbližšie mesiace s Tomášom pracovať tak, aby sme to dali do nejakej podoby strategického plánu. Nehovorím, že sa ideme vrácať nejakej 5-ročnici, ale z takého strednodobého hľadiska je dobre si
skúsiť pomenovať, kde vidíme ten klub za 5 rokov, aj čo sa týka nejakej kapacity, organizačnej štruktúry, aj rozpočtovo, kde sa vidíme za 5 rokov, aby sme v zásade aj pre vás predstavili nejakú filozofiu a víziu klubu. Keď sme teda pri tej vízii, tak ako každý rok, tak aj na túto sezónu sme pripravili detailný rozpočet, z ktorého výcud je vidieť tu. Je to rozpočet konzervatívny, pretože nie sme hluchí, slepí. Tá ekonomická situácia v hospodárstve má ďaleko od ideálu. Je nastavený na celkový vyrovnaný rozpočet na úrovni 200 000 eur plus minus, s tým, že plná dôvera je zameraná na zabezpečenie toho personálneho ansáblu a vrátanie tých povinností, bez ktorých sa ten šport nedá robiť. Takže tréningový zápasový proces, so zápasovým procesom súvisia náklady súvisiace s organizáciou domácich zápasov, s vycestovaním na zápasy vonku, splnením si svojich povinností voči Slovenskému zväzu ľadového hokeja v podobe zaplatenia štartovného, pretože to, že sme účastní v súťaži, znamená, že musíme si uradiť povinnosti súvisiace s prihlásením sa do súťaže. A tie ostatné náklady súvisiace s nejakým bežným zabezpečením klubu sa pohybujú na úrovni asi 10 000 eur. Takže v tomto to už za tých 8 rokov máme relatívne stabilizované. To, čo teda je, prečo je dôležité ten rozpočet mať, tak je preto, aby sme si strážili cash flow a aby sme vedeli, do čoho a ako a kedy môžeme investovať. Takže samozrejme k tomu rozpočtu, to, čo tiež zavedieme tento rok, tak bude kvartálny odpočet. Takže budeme vás takisto cez transparentne informovať o plnení toho rozpočtu v čase. Nechávame priestor na prípadné otázky. Ja by som sa chcel spýtať ohľadne tých rozvojových projektov, ktoré boli uvedené, tam bola spomenutá tá hokejová angličtina. Ako to by nejak časovo, kedy by sa dalo reálne to absolvovať, alebo kedy vlastne tie získali, alebo akým spôsobom? Ešte len začiatok sezóny, hej, to sú projekty, na ktorých momentálne začínajú pracovať. Ešte sú vôbec není ani v takej sekundárnej fáze. To sú vlastne naše vízie, o ktorých teraz začínajú pracovať. Takže určite do začiatku sezóny, predtým ako sa dostanem na ľad, už budete mať určite také spätnejšie informácie o týchto projektových činnostiach. Môžem ale povedať, to není novinka úplne. Tí starší si to pamätajú, asi rok sezóna 2019-2020 fungovalo to tak, že decká mali tréning a po tréningu 45-minútová hodina v zasadačke, kedy prišiel lektor a naozaj to bolo zamerané na slovná zásoba a komunikácia v hokejovej kabíne. Nebolo to nič. Decká sa na to tešili, čiže rozobrali si tam 1/3 komentátora na NHL a rozoberali interview s Sidneyom Crosbym, takže takouto formou. Takže to nie je nič, čo by sme my nemali, len teda potom sme začali riešiť existenčné problémy a projekty rozvojové išli do úzadia, takže taká tá predstava je asi takáto. Ešte samozrejme asi aj tá úroveň bude prispôsobená ročníku danému, ne? No jasné. Som sa chcel spýtať pre tie staršie ročníky, ste nerozmýšľali rozšíriť zápasový proces Lotnícka liga, CCM liga, tak ako je to zvykom v zahraničí? Nie. Ale aj na tým nebudete rozmýšľať takéto niečo? No, Tak momentálne nie, však vieme, že väčšina tých, čo majú ambíciu teda chodiť na tieto zápasy, navyše chodia po selektoch, čo ako ticho rešpektujeme, keď to je v mimoklubovom režime, ale momentálne
necháme kým si vybaviť. To je otázka. To je otázka. Každopádne zväz, teda ako náš alma mater, určuje nejaký počet zápasových jednotiek pre každú kategóriu, toho sa držíme. Pre nás je potrebné zabezpečiť kvalitný tréningový proces, aby sme na tom ľade boli, aby sme tam neboli v čo najlepšom možnom prípade nepospájaní ročníkovo a takisto aj rozšíriť ten trénerský kolektív, aby sa nám nestávalo to, čo sa nám stávalo, že niektorí v tých ročníkoch tých svojich hlavných trénerov pomaly ani nevideli, lebo proste mali viacero funkcií v rámci štruktúr klubu. Takže skôr by som to videl takto a nemyslím si, že od tých 5-takov, 6-takov vyššie máme nejaký časový priestor, či už aj ten váš rodinný, ale aj ten trénerský na to, ako zabezpečovať a suspendovať ešte možno nejaké ambície rodičov hrať turnaje, nejaké selektové alebo podobne. Ako nie som proti, ale určite to nebude pod hlavičkou a záštitou klubu, aspoň teda v tejto fáze, ktorú plánujeme roku 25-26 sezóne fungovať. Čiže myslím si, že cieľom bolo sa osamostatniť momentálne, keď to tak poviem, od nového mesta, vytvoriť si vlastnú štruktúru, zastabilizovať ten klub aj na trénerských pozíciách, možno sem zohnať ešte ďalšieho externého trénera do ďalšej sezóny, čiže možno aj zahraničného, nad tým rozmýšľať a všetko, čo bude navyše, nás bude len tešiť a hlavne nás bude tešiť, keď si tu budete vy ako rodičia vážiť a budete tie deti sem na tie tréningy dávať a samozrejme podporovať to na to, že ich budete dávať na zápasy. Bol by som rád, keď ste si predstavili tú štruktúru, čo tu bola predstavená. Čo sa týka tých ročníkov, tak aj tí tréneri sú vyskladaní v podstate do takých dvojčiek, aby každému bolo jasné, že v sobotu na zápas príde autobus a dvojročník odíde autobusom. To znamená, že 9-ci, 7-ci budú ako dvojčka autobusová na vonkajšie zápasy a takisto 8-ci a 6-ci budú ako autobusová dvojčka. Čiže bol by som rád, keby toto, okrem toho, že to zakotvíme do stanov alebo proste do nejakého poriadku klubového, tak aby to bolo rešpektované zo strany rodičov, aby sa tam nevytváral zbytočne nejaké dusno ohľadom toho, že klub má nejaké náklady s dopravou a potom si to niektorí vysvetla po svojom. Viem, boli situácie, rešpektovali sme ich, dohodli sme sa, zabezpečili sme nejakým spôsobom dodávku, aby daný ročník mohol cestovať teda v tej požiadavke rodičov, to bolo v minulej sezóne, ale momentálne, keď budeme ako plná štruktúra, nevidím dôvod, prečo by tie zápasy neodohrali tak, jak sme ich my odohrali všetci túto sediaci, prečo by tam mali byť výnimky a prečo možno tie decká by nemali byť spolu aj cez tú sobotu a tráviť spolu čas aj mimo tej kabíny, lebo ja si nemyslím, ako to je môj názor, ale myslím si, že to bolo povedané aj na viacerých tých fórach, či už aj keď sme tu mali mentálny coaching a podobne, že tí rodičia nie vždy úplne priaznivo pôsobia na tie svoje deti, čo sa týka toho vývoja potom v zápase, keď to je ešte v emóciách. Takže toto by som rád, keď bolo rešpektované na úrovni klubu, že si tie pravidlá nevymýšľame, ale čerpáme z nejakých skúseností, či už našich, alebo aj z okolitých mústiev. Ešte ďalšie otázky nejaké? Áno? Ja sa chcem spýtať, to znamená, letná príprava bude 5 týždňov, predpokladám teda júl mesiace plus minus a prvé tréningy na ľade plánujete asi kedy? Neviem vám na to momentálne odpovedať. Predpoklad tej letnej prípravy je začiatok 2.6. A podľa teda zmluvy Slovenského zväzu s mestom Piešťany by mal byť zaladnený ľad 15.7. Ale momentálne na nejaké naše požiadavky technické služby ešte nevedeli odpovedať, v jakom harmonograme by sme sa dostali na ľad. Ja by som to videl tak, že tie staršie kategórie, keď budeme mať nejaký rozpis na 15.7. a ďalej, tak by sme vyzvali a pospájali ich do nejakých skupín, aby tí, čo nebudú dovolenkovať, mohli využívať ľad v nejakom režime, ale reálne by sme podľa aj zmluvy mali byť od 1.8. na ľade. Čiže od 1.8. by sme mali mať klasickú štruktúru a postupne sa chystať na sezónu už aj prípravnými zápasmi a podobne. Ďalšie otázky? Letná príprava bude prebiehať pondelok až piatok alebo pondelok až nedeľa? Pondelok až piatok a niekedy pondelok až sobota. Samozrejme, tam ešte budú špecifikované jednotlivé priestory, kde bude tá letná príprava prebiehať pre jednotlivé kategórie.
spýtať, ak klub už začal nejaké rozhovory s mestom ohľade ukončení zmluvy a prenájmu plochy a tak ďalej, či nejaké prvotné rokovania alebo nejaké dohode. Akože dobrá otázka. Myslím, že to je tá komisia. Jasné. Takto, vo všeobecnosti sme pod ochrannými krídlami zmluvného vzťahu ešte niekoľkoročného, kedy je nám v zmysle zmluvy spolufinancovanie výstavby mantinelov spred 10 rokov garantovaný bezodplatne LAT do konca roka 2026, čo je samozrejme jasné, že a je to vidieť aj na rozpočte, že tá ekonomika klubu je v zásade, preto je aj pre nás dôležité to s vami komunikovať, že tu priestor na to, aby sme mi platili komerčný prenájom, to by znamenalo ročná platba na úrovni 150 000 eur, veď ste to asi zachytili. Michal Hanzi už toto riešil v Banskej Bystrici, kedy za ním prišli a vypýtali si komerčný prenájom a vyčíslili to na 180 000 eur ročne. My už dnes od sponzorov a repercenta máme peniaze na úrovni 100 000 eur, od vás od rodičov 70 000 eur. A to by znamenalo len dve možnosti. Buď vyberieme tých 100 000 eur od sponzorov, čo skôr sa obávam, že to bude horšie túto sezónu, alebo vám strojnásobíme poplatky, čo znamená v zásade, ja si za mňa osobne myslím, že skôr či neskôr postupnú likvidáciu klubu, alebo budú tréneri trénovať zadarmo, čo v dnešnej situácii, čo je zadarmo, tak väčšinou upadá na kvalite. Takže my chceme profikov, vysokoškolsky vzdelaných ľudí a vysokoškolsky vzdelaný človek nemôže odísť od rodiny a povedať manželke, že ho to baví a bude to robiť zadarmo. Takže my si zároveň si uvedomujeme, že to mesto stojí ten zimný štadión na prevádzke. Je to také široké debaty a sú to debaty aj práve na zväze a s tým mestom budem úprimný, alebo teda budem možno diplomatický, že hľadáme tie konštruktívne riešenia, snažíme sa to komunikovať cez služby mesta Piešťany a musíme nájsť nejaký kompromis. Akože za mňa vyhlásim, že je aj otázne, že zadarmo, či je zase správne a fér voči ostatným klubom, ktoré za telocvičnú platia 10 eur. Tuto to treba naozaj komplexne riešiť a snažíme sa toto rokovať a toho času teda není veľa, ale zároveň to nemôže byť, že hra nervov, že zase potom, neradi by sme to zase potom išli a potrebovali to vysvetľovať, že to pre nás znamená likvidáciu klubu. Ja dúfam, že každý súdny človek to musí pochopiť, že je nereálne, nefyzické na Slovensku, kedy proste ten ústredný orgán štátnej správy, to ministerstvo športu, asi tam by to malo byť financované. Asi tie energeticky náročné športy, ako je plávanie a hokej, asi by tie zimné štadióny mali byť spolufinancované zhora, akože nechať to len na samosprávu, to tu nevyriešime. Neviem, mám odpovedať. Môžem sa vyspýtať také. A tréneri majú nejakú možnosť sám vzdelávať v rámci klubu? Že klub im platí nejaké školenie alebo teda by som spochybňoval len tak? Áno, ako tiež dobrá otázka. Samozrejme aj tie licenčné triedy, ktoré majú a teda nadobúdajú, či už sú to chalani tuto s vysokými školami, ktorí majú najvyššie licencie, alebo potom tréneri, ktorí začínajú ako pomocní tréneri a postupne tie licencie chcú zvyšovať, tak v podstate sú klubom preplácané. A takisto majú aj v sezóne možnosť na rôzne doškolovacie semináre sa prihlasovať, aj sa to využíva teda v nejakej miere. Ono sa teraz bude prechádzať na taký nový systém kreditový, až teda som dobre čítal, a tréneri budú musieť chodievať, alebo budú musieť získať nejaký počet kreditov, aby si tú licenciu udržali. Tak to zväz teda plánuje. Jasné, ale tak som myslel, že v rámci asi Slovenska, čo nejaké v zahraničí, alebo nejaké slovenské stáže, alebo tak, či
No, to bolo to tam, v tom rozvojom projekte, to je taká druhá vec, na čo sme vlastne cítili potrebu posilniť ten tím, a to je, snažíme sa nájsť partnerské mesto, v ideálnom prípade, kde bude aj kombinácia stredných škôl a kombinácia hokejového klubu a niečo také, ako je školský Erasmus, čiže výmenný študijný pobyt, ideálne 2-3 partnerské mesta a ide tam ten chlapec za odmenu, ktorý má dobré školské výsledky, je snaživý na hokeji, vie sa dorozumieť, tak pôjde na školský Erasmus a v našom partnerskom meste odohrá pol sezónu. Takže to je taký zámer. Takto to asi vidíme. Toto je pre nás budúcnosť. My asi nikdy nebudeme klub s nejakou juniorkou a seniorským máčkom, na to nemáme peniaze a neviem, možno si asi ani netrúfame. Tam vidíme ten doraz, stredná škola, aktivizovať tie decká, otvoriť im svet a to je ten jeden najdôležitejší projekt na 2 roky. Áno. Možno do budúcna, či ste neuvažovali o vytvorení, alebo teda respektíve o komunikácii s mestom Piešťany na vytvorení športových hokejových tried v školách, ktoré by využili ten doobednejší ľad, ktorý je... Rozumiem otázke. Tiež vás vidím, že ste noví v tomto kolektíve. Lebo túto tému, to nie je len o tom otvárať to s mestom, ale to je hlavne téma otvárať to s rodičmi. Čiže nie raz sa nám stalo, že sme teda boli už pred podpisom danej onej školy, to je jedno ktorej, a nakoniec v podstate pomaly tesne pred prihláškami cuchli niektorí rodičia z toho, že by tam chceli naozaj tie deti dať a tým pádom sa to celé zosypalo, či už aj voči partnerovi, čo má byť fotbal, alebo plávanie, alebo iné športy. Za mňa je to nereálne, je to reálne len tam, kde to historicky funguje. Čiže Trenčín, Nitra, pomôžte mi možno Poprad. Si ti skočím do reči, keď hovoríš, že to funguje. Napríklad Trenčín má športové hokejové triedy a majú v rámci školy 2 tréningy za týždeň. A majú športové hokejové triedy. Áno, prakticky to nefunguje, pretože náš školský systém, alebo teda školstvo, základné školu financuje samospráva. Na to, aby otvorila športovú triedu, tak má za to iba ten príspevok na žiaka, ktorý štát financuje malinké percento a pre nich sú to len náklady naviac, pretože majú tam dvojnásobný počet telocviku. Rozoberali sme to s referentom na meste 3 roky dozadu, to bola najväčšia téma. Potrebovali by sme 24 žiakov, ktorí prejdú na jednu triedu. Kapacita v rámci Piešťan bola iba na Devine. A keď sme to otvorili medzi rodičmi, ja na Devinu nedám, preto, lebo milión dôvodov. A v podstate ja za mňa si myslím, že fajn, dobre, všetko, ale to by musel byť ako systém, ktorý je daný, lebo je vytvorený centrálne systém športových tried, ktoré sú jedny z najlepších, majú najlepšie školské dvory, majú najlepšie športoviska, a to tak nie. To je, historicky si to drží ten Trenčín a Nitra, lebo sa im tam tlačia piatakoch z dedín okolitých a okolitých malých klubov. Do tej 6. triedy sa im tam tlačia rodičia a dávajú a sú ochotní ísť na akúkoľvek školu. Čiže tam je ďalší ten bod, je tá konkurencia v tom danom ročníku, že pri počte 15-16 korčuliarov nevytvoríme samostatný ročník. To sa dá len kedy urobíte v 5. triede tryout zo 40 detí a vy sa nepýtate, či chce, ale je šťastný, že je vybratý. A tryout tu ešte nerobíme, tam sme ešte není. Tam samozrejme potom aj ide to vzdelanie na úkor športu a jedno z druhým. Dobre, neviem, či sú ešte ďalšie otázky nejaké. Vyzerá, že nie. Tak ja by som sa ešte raz v mene klubu aj všetkých vás zúčastnených poďakoval za dnešné rodičovské stretnutie a verím, že sa vidíme na začiatku letnej prípravy. Ďakujem.